Dovolte mi, aby som vás privítala na 34. zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré je zvolané v mimoriadnom termíne. V prvom rade sa vás chcem opýtať, či súhlasíte s programom, ktorý ste mali predložený v pozvánke. Kto je za? Ďakujem všetci a chcela som doplniť diskusiu. Doplňam ďalší bod a to je bod 10, diskusia a 11, záver. Kto je za, aby sme tento program doplnili o diskusiu? Ďakujem všetci. Ďalším bodom programu určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Za zapisovateľku určujem pani Čechovú, overovateľov zapisnice pán poslanec Bocan a pán poslanec Farkaš. Kto je za? Ďakujem. Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Stanu, Ondka a pani Derdakovú. Kto je za? Ďakujem všetci. Ďalším bodom programu interpelácia poslancov. Otváram tento bod. Hlási sa niekto do interpelácie? Nikto? Dobre, prejdeme ďalej. Schválenie žiadosti o nenávratnú finančnú podporu, podpora budovania základnej technickej infraštruktúry v meste Krompachy, druhá etapa. V materiáli máte uvedený účel tejto dotácie. V podstate kvôli týmto dvom bodom programu, a to je schválenie žiadosti, podpora dobudovania základnej technickej infraštruktúry a regenerácia vnútroblokov, sme si dovolili vás zavolať v mimoriadnom termíne. Materiál ste mali predložený. U nás celý projekt už je pred ukončením, takže s tým v pondelok musíme predkladať žiadosť, najneskôr rozpočty a ešte jedna časť rekonštrukcie technickej infraštruktúry v meste sa dokončuje, takže nebudeme rozprávať teraz, skúste sa pýtať, je tu aj pán magister Klein, tak ak budú nejaké otázky, odpovieme. Dobre, takže otváram rozprávu k tomuto bodu. Hlási sa niekto do diskusie? Pani poslankyňa Derdaková. Ďakujem pekne za slovo, pani primátorka. Je to teda akože nakreslené veľmi pekne. Fajn, len ja sa chcem opýtať na jednu vec, a síce či nejakým spôsobom, viete, aby sa to neotočilo proti nám, čo sa týka toho priestoru na venčenie psov za Milgagrom, hej, aby... chodníky, ja som si to poplietla. No, samozrejme, že čo sa týka chodníkov, podporujem to s všetkými desiatimi. Verím, že teda tie finančné zdroje dostaneme, že fakt sa podarí tú starú cestu SMPčku zrealizovať. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto iný nehlási do diskusie, dávam hlasovať návrhovú komisiu. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratné finančné príspevky za účelom realizácie projektu podpora do budovania technickej infraštruktúry v meste Krompachy, druhá etapa podľa prílohy. Ďakujem. Podľa nižšie uvedeného textu, áno. Ďakujem. Kto je za? Všetci, ďakujem. Ďalším bodom programu je schválenie finančnej spolúčasti pre projekt regenerácia vnútroblokov na ulici SNP a hlavnej ulici v meste Krompachy. Znova, projekt, ten je už hotový, aj rozpočty už máme, že? Čiže toto už je, vlastne projektovú dokumentáciu máme, pripravuje sa žiadosť, ktorá taktiež musí byť v pondelok najneskôr predložená, takže mali ste možnosť si to pozrieť, nebudem dopodrobná opisovať. Ak sú otázky, tak poďme na otázky. Kto sa hlási do diskusie? Pani poslankyňa Derdaková? Nikto viac? Uzatvára možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Nech sa páči.
Ďakujem pekne. Ja sa chcem opýtať len teda na to venčovisko, aby sa nám to neotočilo, že potom sa ľudia budú sťažovať, jedna vec. A druhá vec, čo sa týka teda podzemných kontajnerov, v tej časti sa uvažujú podzemné kontajnery, to znamená, že nejakým spôsobom by nám to nemalo ovplyvniť teda tú plochu, kde teoreticky tie podzemné kontajnery by mali byť. Hej? Ďakujem. Čo sa týka podzemných kontajnerov, nie je tam vynechaná tá plocha, kde by tie podzemné kontajnery mali byť upravené. Vybudované. A čo sa týka venčoviska, to nie je také venčovisko, že naraz sa tam 100 psov doniesie, čiže to v podstate malo by to by slúžiť pre tých ľudí, ktorí tam bývajú, aby tiež nelietali alebo nebehali s tými psami dookola, takže bude sa musieť tam potom zabezpečiť aj, ak sa to ujme, no tak potom budú musieť naši aktivační alebo zabezpečovať aj vypratanie. Ale tak v prvom rade by mali tí ľudia, ktorí tam sú za sebou, za svojich miláčikov upraté. Takže uvidíme, veď keď sa to neujme, tak bude sa to musieť riešiť následne. Áno? Že ten nápad s tým venčoviskom, myslím si, že je veľmi dobrý. I možno by bolo treba presne tak, ako hovoríš, aj v ďalších častiach, aby konečne nám teda ľudia obrazne povedané nevyčítali, že poplatok za psa berieme a nič teda pre tých psíčkarov nerobíme. Hej, ďakujem. Ďakujem, no dúfam, že projekt je veľmi pekný. Je veľmi pekný, len či prejde, uvidíme. No, to je všetko, my chceme, ale či nám schvália žiadosť, to netušíme. Nech sa páči. Technickú. Dúfam, že parkovacie miesta nebudú ohrozené, alebo relatívne vrátalo sa aj s tým všetkým. Všetky parkovacie miesta, ktoré sú zachované, plus na hlavnej, neviem, aké sú tam čísla, tie prvé činžiaky, asi od pošty, tie prvé činžiaky, tak tam sa ešte parkovacie miesta aj by sa mali, no, také šikmé stanie by sme tam chceli, že by neboli, nestali na ceste, ale šikmé stanie, aby tam boli. Ale, no a plus medzi činžiakmi, tak čo sú tam, ja neviem, aké číslo, medzi dvomi činžiakmi tam je tiež, sa uvažuje s takým malým parkoviskom, takže parkovacie miesta nebudú, nemali by byť ohrozené, mala by sa vytvoriť všade nová zeleň, aké ste si to pozreli, aj miesta, kde dakedy, alebo časti, kde dakedy boli železné plotiky, tak by mali ísť gabionové kvetinače, takže malo by sa to skultúrniť, uvidíme, no. Ak to prejde, bude to pekné. Uvidíme. No, držme si palce. Takže len toľko. Áno? Pýtať veľmi málo. Chcem sa len opýtať, či tie žiadosti robíte vo vlastnej režii alebo externe? Vo vlastnej. Tak klobúk dolu. Klobúk dolu pred tým pracovníkom. Predpokladám, že je to pán Klein. Klobúk dole. Skutočne, lebo však robíme projekty a my viem, koľko teda roboty za tým je. Takže naozaj veľká pochvala. My to vieme. Dobre, ďakujem. Ďakujem. No takže, ak nie sú žiadne iné otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch schvaľuje predloženie žiadosti o nenávratné finančné príspevky v rámci výzvy podľa priloženej prílohy. Ďakujem, dávam hlasovať. Kto je za? Všetci, ďakujem. Ďalším bodom programu je návrh zmeny rozpočtu, návrhy zmien rozpočtu. Dobre, aby som to nepomotala. Čiže rozpočtové opatrenie číslo 30. Neviem, to sú vlastne rozpočtové opatrenia, ktoré beriete na vedomie, pretože boli uskutočnené na konci roka, sú v rámci mojej kompetencie alebo preneseného výkonu štátnej správy, takže keďže je povinnosťou na najbližšom zasadnutí informovať o týchto skutočnostiach, takže preto vám to predkladáme teraz. Neviem, rovno asi by som požiadala návrhovú komisiu, aby prečítala návrhy na uznesenie a prípadne, lebo to sú všetko návrhy, alebo berie na vedomie. Takže poprosím návrhovú komisiu postupne po jednotlivých rozpočtových opatreniach. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 30 zo dňa 20.12.2021, úprava rozpočtu v rámci bežných výdavkov v částke 3200 eur z položiek všeobecný materiál a služieb COVID-19 na položku elektrická energia údržba koncesia. Áno.
poprosila, aby som doplnil informáciu o rozpočtovom opatrení, lebo to len berieme na vedomie. A ešte potom, prosím vás pekne, dopíšte tu na program a podprogram. Bo teraz ho nevieme zadefinovať, neviem, nemám zo sebou ja dôvodovú správu, pretože rozpočet sa schválil v rámci programu podprogramu, čiže aj zmena by tak mala byť, aj v minulosti to tak bolo. Hej, ďakujem. Ďakujem, dobre, takže kto je za? Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie číslo 31. Poprosím tiež uviesť tieto informácie, alebo čítajte vy. Čiže Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o rozpočtovom opatrení číslo 31 a to je, predpokladám, že to je prenesený výkon štátnej správy, čiže tam vlastne by malo byť povolené prekročenie a viazanie príjmov a výdavkov v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách. Prosím, bežného rozpočtu, s tým, že prosím, doplňte tam potom program a podprogram, hej? Bo teraz ho nevieme. Hej, ale nemám ju vytlačenú, ja momentálne neviem, či kolegovia majú, čiže preto ho neviem povedať, hej. No, ale malo by to byť návrh na uznesenie. Týchto materiáloch je, má pravdu. Hej, že doplň proste ten text, ktorý je. Dobre, do uznesenia. Hej. Ďakujem. Takže poďme na rozpočtové opatrenie číslo 32. Takisto, mestské zastupy, hlasovali sme, ani neviem. Áno, hlasovali sme všetci, či nie? Nie, nehlasovali sme. Hej, tak dávam hlasovať, kto je za. Všetci ďakujem. Takže berie na vedomie informáciu o rozpočtovom opatrení číslo 32 a tam je takisto povolené prekročenie a viazanie príjmov a výdavkov v rámci bežných výdavkov na teda školský úrad. Prosím tiež ten program a podprogram, lebo nemám ale to ale my sme to stále tak robili, že bolo materiálu v návrhu, lebo toto sa podpisuje a to je schválené a potom... Len v uznesení, čo som pozerala, uznesenia, tam to je podoplňané. Bolím. Hej, v uzneseniach to je. Hej? Hej, v uzneseniach to je, áno. Dobre. Tak... To je len formalita. Dobre, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem všetci. Rozpočtové opatrenie. Berie na vedomie rozpočtové opatrenie číslo 33, takisto povolené prekročenie a viazanie príjmov a výdavkov osobitný príjemca podľa teda predloženého návrhu v rámci teda bežných výdavkov program pod program. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem. A rozpočtové opatrenie číslo 34, čiže berie na vedomie informáciu o rozpočtovom opatrení číslo 34 a tam je to vlastne presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, v rámci bežného rozpočtu na výkon funkcie hlavného kontrolára. Toto je vlastne rozpočtové opatrenie, ktoré je v kompetencii pani primátorky. Áno. Dávam hlasovať, kto je za? Všetci. Môžem ešte faktickú. Ano. Bolo by možné to v budúcnosti tie rozpočtové opatrenia, ja neviem, je rozpočtové opatrenie, tak ako teraz tu nám máme osobitný príjemca, školský úrad, čiže tie, ktoré sú prenesený výkon, že vlastne, aby boli 45 osobitný príjemca na jednom tomto, na jednom papieri, že sa to týka ako tie informácia, ktorá sa vzťahuje na povolené prekročenia viazanie. Potom to, čo teda je v kompetencii pani primátorky a potom to, čo vlastne schvaľujeme v rámci úpravy. Hej, aby to bolo fakt prehľadnejšie. Bože, pani kontrolórka trošičku akože sa tiež k tomu vyjadri. Ďakujem pekne. Ďakujem, dobre. Takže pokračujeme ďalej. Predkladáme vám správu o kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky. Poprosím, pani hlavná kontrolórka, máš slovo. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, podľa zákona 369/1990 o obecnom zriadení je hlavný kontrolór povinný predložiť správu o kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok. Táto vám bola zaslaná v materiáloch. Ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem, otváram rozpravu k predmetnému bodu. Nikto sa nehlási, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Krompachoch berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2021. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Všetci ďakujem. Otváram predposledný bod a to je diskusia. Kto sa hlási do diskusie? Pani poslankyňa Derdaková. A pán poslanec Zahuranec.
pán poslanec Bocan, momentík, už si musím písať, Derdáková, Zahoranec, Bocan. Dobre, ďakujem. Ak sa nikto iný nehlási, uzatváram možnosť prihlásiť sa do diskusie. Nech sa páči, pani poslankyňa Derdáková. Ďakujem veľmi pekne. Pán predseda komisie na ochranu verejného záujmu, dnes teda to zo zdravotných dôvodov nie je, ale poprosil ma, aby som tlmočila jeho prosbu. A síce na stránke mesta je zverejnené tlačivo, preručné aj elektronické vyplňanie oznámení o majetkových pomeroch funkcionárov. Termín do 30. apríla, takže keby ste boli takí dobrí a teda si to tam pozreli a vyplnili. A poďalšie, teraz už od roku 2020 súčasťou toho oznámenia je, ak podávate daňové priznanie, tak aj to daňové priznanie a potvrdenie o jeho podaní. Ak nepodávate daňové priznanie, že vám robí ročné zúčtovanie zdaniteľných príjmov zamestnávateľ, tak potom to tlačivko, čo vám dáva zamestnávateľ, ročné zúčtovanie. Dobre, či kto si robí daňové priznanie, voľa kedy stačilo potvrdenie, teraz musí byť kopia daňového priznania. A kto, komu robí zamestnávateľ, tak prosíme doložiť to ročné zúčtovanie, ktoré dostanete od zamestnávateľa. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán poslanec Zahoranec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja len takú jednu technickú poznámku. Bol som minule na pošte a pozerám, že to tie obrubníky a schodnice sú koľko? 2 roky, 3 roky? O nie, viac. No, začínajú sa rozpadávať. Neviem, či to je od soli, alebo od čoho. Keď to tak ďalej bude pokračovať, nevydrží sa dlho. Skúste sa tam takto pozrieť na to, či mám pravdu, alebo nie. Ale určite sú poobijané. A vieš, ono, aj soli, aj naši aktivační, no čo ti mám povedať? No, ja nič len, že škoda, je to pekné, to bolo na začiatku, ale pomaly sa to bude kátrať. No, taký materiál už neviem, aký daj, aby vydržal aj soľ, aj prácu aktivačných pracovníkov. Preto sa tam dávali betónové, lebo veď keď viete, bola tam dlažba, bolo tam, to všetko bolo opadané, rozbité, zničené, takže ja už neviem, jedine gumu im tam dať. Dobre, pozrieme sa na to a keď sa dá čo s tým urobiť, pozrieme na to. Keď sa dá ešte dať čo urobiť? Lebo nasypu tam, poprvé zamrzne to, nasype sa tam soľ, štrk, potom tam nabehnú, lebo je tam ľad, nabehnú tam aktivačný s tým a rozbijú, čo sa dá. Takže už neviem, aký materiál pre nich by bol najvhodnejší. Ja len toľko, ďakujem. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Bocan. Ďakujem pekne za slovo, pani primátorka. Ja len sa chcem spýtať, je nejaký zámer zrušenia tenisového kurtu na Trangusovej ulici? Ďakujem pekne. Áno, je pripravovaný zámer. Bude projektová dokumentácia je spracovaná, je teraz na schvaľovačkách, čiže vyjadrujú sa nám dotknuté orgány štátnej správy. Ak bude to vlastne budú kladné stanoviska dotknutých orgánov štátnej správy, budú sa môcť k tomu vyjadrovať v rámci stavebného konania občania. No a bude vydané stavebné povolenie, pokiaľ budú na to finančné prostriedky, no toho roku asi nie, ale ak tak na budúci rok, pretože je to celé to priestranstvo treba nám zrekonštruovať. Čiže sa uvažuje s dopravným ihriskom v strede pre deti plus zvýšenie parkovacích miest, takže taký je pôvodný zámer. Ale spodu občania sa môžu vyjadriť v stavebnom konaní a potom následne vy, ak nebude súhlas, tak dobre. Zatiaľ prebieha len, je spracovaná projektová dokumentácia na zveľadenie tohoto priestranstva. Áno, ak už pred časom sme sa bavili o tom, že tam ste chceli rekonštruovať ten povrch, takže preto len ma to zaujíma, že prečo sa od toho upustilo. Ďakujem pekne. No veď práve, že nie je využívané to tenisové ihrisko a v podstate chceme urobiť niečo aj pre deti. Tenisové kurty sú hore na multifunkčnom ihrisku. Tu na multifunkčnom, ktoré nám rozbijajú, takže tenis máme dosť, ale v podstate malo by to byť z gumy, nie? Sme či z asfaltu alebo z gumy, už ani nepamätám, aké sú tam tie, prosím, ľatá guma. Z ľatej gumy, že by sa tam mohli deti hrať, že by viacej sa to využívalo.
Takže nech sa páči, na výstavbe je projekt, ak chcete, môžete sa pozrieť. Viete, tam... len aby to nedopadlo tak, ako ihrisko na Lorencovej ulici vzadu, kde bolo využívané. Viete, my nemôžeme deti posielať na druhú stranu mesta, aby išli hrať napríklad tenis. Hej. Nechcíme od nich, aby si zisťovali, či je momentálne tenisový kurt voľný alebo nie je, lebo im zoberieme tú voľnosť toho detstva. Myslím si, že za Lorencovou ulicou, keď bolo to ihrisko, tak bolo využívanejšie, než v súčasnosti je. Neviem, či toto bol šťastný krok a bojím sa, či bude šťastný krok. Pán poslanec, my sme už o tejto, o Lorencovej sme informovali, my tam máme schválené, neinformovali, máme schválenú dotáciu na ihrisko na Lorencovej, je schválená dotácia vo výške 37, čo? 60? Ja už ani neviem, 67 tisíc? Nie, 37. 37 tisíc. Hej. To bolo, no tak dobre, no, asi si ja zle pamätám, ale mi sa zdá, že 37 a potom 5 tisíc asi sú naše vlastné zdroje. Získali sme, no, to asi kecam, no, 60? No, 40, 37 sme dostali dotáciu a 5 sú naše vlastné. Tak, vidíš, takže dobre si pamätám. Takže na Lorencovej by malo vzniknúť veľmi pekné ihrisko pre deti. Celá tá zadná časť, čo je za panelákmi, máme na to dotáciu, takže tam by sme mohli, naše deti by tam mohli chodiť, všetky deti, nielen naše. Čiže ďalšie detské ihrisko. A čo sa týka tenisových kurtov, nebolo to šťastné riešenie tej trangusovej, pretože tie tenisové kurty využívali dvaja alebo štyria ľudia. A z mnohých domácností, mnoho občanov, veď nič nie je, veď stavebné povolenie sa vydá, alebo sa nevydá, záleží od, lebo nedá sa pýtať každého jedného občana, či chcem toto, alebo chcem hento. Moment, zavolám neskôr, nemôžem. Takže je k dispozícii veľmi pekný projekt, treba sa na to pozrieť. Veľmi pekný projekt. Ale zatiaľ, vravím, nemáme na to, lebo systém je taký, že máme problém vôbec riešiť aj teraz, či vidíte tie vnútrobloky, alebo čo na poslednú chvíľu vychádzajú výzvy a my za 3 mesiace nedokážeme spracovávať projektové dokumentácie. Čiže chceme mať pripravené v šuflíku, tak ako nás každý vyzýva. Pripravte si do zásoby, zásobník projektov a potom môžeme žiadať o dotácie. Takže aj toto je jeden projekt, ktorý pripravujeme ako v zásobníku projektov, ak by sa zase dalo dačo urobiť, aby sme, lebo výzvy chodia, sú, možno, že sa bude dať dačo urobiť. Neviem. Budete mať možnosť v stavebnom konaní sa vyjadriť tiež k tomuto projektu. Všetci občania, ktorí tam bývajú. Dobre, ja som len poukazoval na to, že treba na tej Lorencovej za niekoľko rokov to ihrisko bolo využívané asi v oveľa menšej miere, než to bolo v minulosti, keď to bolo v podstate nejaké také futbalové ihrisko. Hej. Tie prvky posilňovacie, ktoré tam sú, no až taký asi užitok nepriniesli. Takže to je len môj ten postreh, že aby sme zvážili, aby to bol taký dlhodobejší aspekt z hľadiska využiteľnosti a nie, že dnes nabehnem nejaký projekt, tak my to hneď zmeníme a o rok znova sa budeme baviť o niečom inom, keď pred 3 rokmi sa zbavili o tom, že ideme rekonštruovať povrch. Ale ďakujem vám pekne za odpovede. To nenabehol projekt. My sme to vymýšľali. My sme doslova vymýšľali, že čo tam dať, aby to využilo čo najviac ľudí, aby sme tam dali niečo, čo v meste nemáme. Lebo tenisové kurty máme, aj tie sú veľmi málo využívané, tie máme a sú v priestore, kde no, fakt platiť 1 euro, keď prídu tam, alebo ja neviem, za hodinu, je úplne, úplne smiešné. Sú tam sprchy, sú tam záchody, je tam úplne iná kultúra, ako keď niekde inde si chodíte zahrať, či futbal, alebo tenis, že je to... naozaj pekné priestranstvo, kde by fakt tie deti mohli aj mládež chodiť, hrať, aj dospelí, nielen deti. A zase mať teraz bez dohľadu, bez dozoru nejaké ihrisko je u nás v meste hotová katastrofa. Pozrite sa na multifunkčné ihrisko na Maurerovej, v akom je stave.
My v podstate v lete zabezpečujeme aspoň dočasnú kontrolu, no lenže v zime my nebudeme platiť teraz strážnika, že by tam v nevykúrenej bude sedel a čakal, kedy prídu chlapci a že nám to rozbijú. Rozbili nám na mraky to ihrisko. Čiže pokiaľ nemáme stražené, rozbijajú nám to. Čiže aj keď urobíme ihrisko na Lorencovej, budeme tam musieť aspoň nejakú dočasnú kontrolu zabezpečovať po tých ihriskách, pretože v našom meste sa to nedá inakšie. Nedá. A tiež na Trangusovej, preto sme rozmýšľali tak, alebo je tam dosť veľká migrácia aj detí, ľudí a všelijakých, že by to bolo čo najtrvácnejšie, že by to bolo najdlhšie, že by to vydržalo. Ale vravím, bude, preto ideme normálne so stavebným konaním, so žiadnou ohlasovačkou, aby mali možnosť ľudia sa vyjadriť k tomuto ihrisku. Takže ten účel sa dá stále zmeniť potom. Dobre, máme ešte niečo? No, faktickú len. Ja mám len jednu technickú pripomienku. Pán poslanec Jendruch sa pýta, čo je s dotáciami, kedy prídu peniaze, že už bude potrebovať peniaze a že... Ale na jaké dotácie? Športovci. Čo? Ešte termíny nie sú. Ja, tieto, ja som myslel, že ale už štátu pre nás. Ale peniaze za minulý rok podľa mňa neboli rozdelené. Ja, že neboli. No ja neviem, Jendruch na čo pýta peniaze, toľko mi povedal. Čo by som pripomenul. Neviem. Toľko mi dneska do telefónu povedal. No, viete čo, ja vám poviem rovno, páni poslanci. My teraz dávame dokopy, na ďalšom zastupiteľstve budete informovaní, ako nám narastla elektrina, jak nám narastli ostatné výdavky. Ja neviem, jak my prežijeme tento rok a nie ešte ideme rozdávať dotácie, prepáčte. Ale fakt, aby sme zabezpečili svietenie, aby sme nemali problém, lebo ja neviem, jak my vykryjeme z našho rozpočtu naraz energie. A to nie je len to. Je diskusia. To nie, že je len naraz energie, jak ste počuli. Domovy dôchodcov, keď sa nám ozvú klienti, že budú chcieť doplácať za ich pobyty, už máme žiadosti. Ja neviem, z čoho my to zabezpečíme. A teraz to musíme. Áno. Bo doteraz bolo len, keď sme požiadali my. To je nonsens, čo sa na nás ušilo. Psi deto so psičkami, niekedy bolo 90 dní, sme aspoň pokoj mali, teraz po 45 dňoch je pes vlastníctvo mesta, keď ide z útulku. Však toto, čo sa na nás valí, ja neviem. Uvidíme, že čo bude ďalej, snáď to nejak vykrieme, ale poďme opatrne. Napríklad to, že ideme s dotáciami, alebo s dotáciami, s takýmito projektami, máme ešte nejakú rezervu z rezervného fondu z minulého roku, čo sme si ušetrili, čiže toto my vykryjeme tieto veci. Napríklad na zastupiteľstve budete mať predložené aj rozdelenie rezervného fondu, kde musíme riešiť aj havárie. Takže to nie je také jednoduché, že by sme, naozaj treba rozmýšľať veľmi, veľmi, veľmi opatrne, lebo keď len sme spočítali tieto dotácie, čo už teraz požiadali pre Boha živého. Takže naozaj treba veľmi opatrne k tomuto pristupovať. Čo každý rok s vami bojujem, ale teraz vás naozaj chcem poprosiť, aby sme veľmi, veľmi opatrne s tým narabali. Takže naozaj treba sa veľmi dobre, veď na marcovom zastupiteľstve robíme teraz, máme elektrickú energiu, čas, plynu, ale ešte toto musíme dať dokopy a potom budete... Prosím? SMPčka 300%, hej. No, takže naozaj veľmi, veľmi citlivo musíme... Dobre, takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, že môžeme podať tieto žiadosti. Veľmi si to vážime a všetci si to vážime, že ste našli si čas a prišli ste na rokovanie mestského zastupiteľstva a boli sme dnes uznášania schopní. Ďakujem vám veľmi pekne, stretneme sa 9. marca. Dobre hovorím, Hanka? 9. marca, prosím, urobte si čas, pretože budú tam dosť dôležité veci. Už sa všetci podpísali. Dobre, takže ďakujem a prajem vám pekný zvyšok dňa.